Vedeli ste, že 13-storočný japonský mních objavil tajomstvo, ktoré zmenilo meditáciu navždy? Dogen zostal v mladosti sirota a vydal sa na nebezpečnú cestu do Číny hľadať pravdu. Vyzýval zen majstrov nemožnými otázkami, až kým nestretol učiteľa Ruinga. Ruing ho naučil shikantazu. Jednoducho sedieť bez hľadania čohokoľvek. V tom momente Dogen pochopil revolučnú pravdu. Meditácia sama o sebe je osvietenie, nie cesta k nemu. Prax a osvietenie sú jedno, ako rieka, ktorá tečie. Keď sa vrátil do Japonska, založil Soto Zen s praktickými technikami. Meditácia sediačky, čelom k stene. Každodenná manuálna práca ako duchovná prax. Učil, že čas nie je oddelený od teba. Keď si prítomný, čas neodchádza. Jeho najväčší objav? Osvietenie existuje v obyčajných činnostiach. Sekanie dreva, nosenie vody, umývanie riadu. Táto múdrosť ovplyvnila moderné praktiky všímavosti. Dogen nám ukázal, že každý moment je príležitosťou na prebudenie, ak len prestaneme hľadať a začneme byť.